Všetkých vás srdečne pozdravujem. A tu troška zvláštne začneme. Milujem tento kraj. A verím, že nie som sám. Ak by ste tu dlhšie pobudli, tak by ste si to tu obľúbili. Vyrastal som pár kilometrov odtiaľto. Tak to je ten dôvod. A táto časť, teda tá maďarská strana, tu má mnoho stromov a lesy. Ale keby ste išli o trochu ďalej, tak to je len nížina, vinice a vidíte na kilometra, až na Ukrajinu. A tak, keď sme sa chceli sankovať, tak to nebolo jednoduché. Ale jednu disciplínu sme všetci ako deti zvládli. Viete, čo to bolo? To bolo tých pár stromov, ktoré sme našli, tak sme na tie stromy všetky vyliezli. A to bola záležitosť, ktorá sa týkala samozrejme detí. Neviem, ako je to u vás. Liezli ste na stromy? Tá generácia, ktorá je staršia, možno neovládala počítače, ale vyliezť na strom v tom najmenšom veku možno, keď rodičia nevideli, nemohli kontrolovať, neboli mobily, tak to bolo niečo bežné. Horšie to už bolo dole. Že? Ale na ten najvyšší strom sme vyliezli a potom sme aj možno aj hodinu špekulovali, ako to zvrátiť späť. A ja to spomínam možno preto, lebo som uvažoval o tom, že fakt to bola disciplína, ktorá sa týkala detí. Ja som nikdy nevidel nejakého uja z ulice alebo tetu, že by bola na strome. Ako fakt, ja som sa tým až teraz zamyslel, keď som čítal príbeh o Zachejovi, hovorím, tak to sme boli my deti, ale dospeláci, babky alebo vážení ľudia, to nie. Ja vás dneska chcem pozvať na naozaj taký krátky prehľad, zopakovanie si príbehu z tej perspektívy tohoto týždňa, hovorím o tých tieňoch, o zvláštnom mužovi, ktorý mi je veľmi sympatický. Že tak troška detinský, ale má na to svoje dôvody a on nás troška znova do tých detských rokov ako keby vrátil, možno trocha s iným zámerom. Ale to je príbeh o známom človekovi, ktorý sa volal Zachejus. A ja prosím sestru Aniku Stašku, aby nám ten príbeh z Lukáša 19. kapitoly 1. až 10. verš, pokiaľ máte Biblie, môžete to s nami spoločne sledovať, aby prečítala. Potom vošiel do Jericha a tu muž menom Zachej, ktorý bol hlavným mýtnikom a bol bohatý, túžil uvidieť Ježíša, aby vedel, kto to je, no pre zástupy ho nemohol zazrieť, lebo bol malej postavy. Bežal teda napred a vyšiel na divý figovník, aby ho odtiaľ videl, lebo tadiaľ mal ísť. Keď Ježíš prišiel na to miesto, pozrel hore a povedal mu: Zachej, poď chytro dolu, lebo dnes musím zostať v tvojom dome. On chytro zišiel a s radosťou ho prijal. Všetci, ktorí to videli, reptali: k hriešnemu človeku si vošiel oddychnúť. Ale Zachej povedal pánovi: Pane, polovicu svojho majetku dávam chudobným a ak som niekoho v niečom oklamal, vrátim to štvornásobne. Ježíš mu odpovedal: Dnes prišla spása do tohto domu, veď aj on je Abrahámovým synom. Lebo syn človeka prišiel hľadať a spasiť, čo zahynulo. Pán Ježiš v tomto príbehu sa nachádza v Jerichu, ktorý je takou poslednou zastávkou na ceste do Jeruzalema. A na tej ceste išlo skutočný výstup, pretože Jericho patrilo nielen k najstarším takým mestám sveta, ale aj najnižšie položeným. A je to znova blízke, pretože nedaleko dedina sa volá Klin nad Bodrogom a viete niekto, koľko je nadmorskej výšky? To je najnižšie položené miesto mimochodom na Slovensku. Pamätáte si zo školy? Tipnite si. 95 metrov nadmorskej výšky a Jericho ležalo 250 metrov pod morom a už nižšie bolo len mŕtve more a to malo, to som vyčítal a občas si to aj zapamätám, 410 metrov pod morom. A tak pán Ježiš, keď chcel prísť do Jeruzalema, tak to bol skutočne výstup potom do Jeruzalema a musel prekonať kilometer, 1000 metrov približne nadmorskej výšky. Čiže to bol skutočne potom výstup Jeruzalema. A vlastne od toho, aby dospel k tomu svoju cieľu, tak vyráža ako keby z toho najnižšieho miesta, z Jericha.
A je to asi trasa len tak, keď ten kontext širší by sme vnímali takýmto spôsobom, pretože prvý verš začína práve tou zmienkou o Jerichu. A to bola asi púť, ktorá trvala 30 kilometrov. A Jericho bolo vlastne takou, by sme mohli povedať, oázou uprostred skalnatej judskej púšte. A vieme, že Jericho v dejinách izraelského národa zohralo pomerne dôležitú úlohu. Na čo si spomínate? Povedzte. Áno, ako to bola taká posledná bašta pred tým, ako prišli do zasľúbenej zeme, múri Jericha, potom Rachab na tom múre, ten príbeh okolo toho. Postavu Zachéja v tomto príbehu, krátkosti povedané, nám predstavuje ten druhý verš, ktorý čítate. Okrem mena Zachej sa dozvedáme niečo málo, ale dôležité o tom, kým bol Zachej. Nebol bežným colníkom, ale bol nadcolným, mal dôležité postavenie a v Novom zákone a od tých nadcolník nečítame až tak veľa. Práve Zachejus je takým príkladom tohoto človeka, ktorý bol takým šéfom, by sme mohli povedať, nad ostatnými colníkmi. A keď počujeme slovo mýtnik, tak to je pumpári v minulosti, že? Na benzínovej pumpe, colníci. A to bola taká zvláštna kategória ľudí, ktorí niektorí túžil byť mýtnikom, colníkom, niekto veľmi. Nie, lebo to malo svoje príčiny. Meno Zachej mimochodom znamená čistý alebo nevinný. To je veľmi zaujímavé. Ale tiež je to taká skratka mena Zachariáš, čo znamená, že Boh pamätá. Boh pamätá aj na týchto úvodzovkách nevinných a čistých ľudí. A ja sa len tak predstavujem medzi riadkami, keď ľudia vedeli význam tohoto mena a stretli tohoto obľúbeného človeka v úvodzovkách, tak to boli ironické poznámky. Aha, ide pán čistý, pán nevinný. Označenie hlavný mýtnik, ako som spomínal, v tom Novom zákone nevidíme často a je zaujímavé, že z perspektívy, z pohľadu pána Ježiša Krista sa o mýtnikoch vyjadruje skôr pozitívne. Že to sú ľudia, ktorí napriek postaveniu, napriek tomu, že sú zaznávaní, pretože vlastne robili službu tej okupantskej moci, tak Ježiš vlastne vidí ďalej, ako ich vnímajú ľudia k toho okolie. Lukášovo evanjelium v tom texte zdôrazňuje takú zvláštnu vec, že pretože v prípade Zachea nešlo len o jeho zvláštne povolanie, ale je napísané, že bol bohatý. A zase v tom širšom kontexte čítame o tom, že a teraz zase z perspektívy pána Ježiša Krista, bohatstvo za určitých okolností môže byť vážnou prekážkou pri vstupe do Božieho kráľovstva. A tak ten Zachejov prípad sa navonok zdá naozaj ako beznádejný. V každom ohľade. Zo strany zákona, pretože bol mýtnik, a zo strany evanjelia za určitých okolností, pretože bol bohatý. Ale ten príbeh, ktorý nespočetne veľakrát sme mnohí z nás čítali, možno naváza nás tomu, aby sme si osvojili taký povrchný pohľad. Ale ono by to znamenalo zaradiť sa do zástupu tých ľudí, ktorí majú problém so Zachejom. Vnímali ho ako hriešnika, potom čítame tých ďalších veršov, keď teda došlo k tomu stretnutiu, tak vytýkali pánovi Ježišovi Kristovi, že vstupuje k hriešníkovi. To bol človek, alebo teraz Zachejus bol takýmto spôsobom v očiach tých ľudí zarámovaný. Už mali ten svoj šuflík. A na to nie je čas, ale keď domýšľam ten text a pokúšam sa o tú aplikáciu, aktualizáciu, tak je to tak vlastné ľuďom. Vytvorí si šuflíky. Už podľa toho, ako stretnem, bude mi toho človeka na prvý pohľad sympatický, nesympatický. A neviem, ako je to u vás. Život nás učí, že tak mnohokrát sa človek mýli. Že tak sme náchylní si vytvoriť obraz o druhom človekovi, ale potom zistíme, že všetko je naopak. Že to je len informáciách, o rozhovoroch, o blízkosti.
V každom prípade títo ľudia mali Zachea už zarámovaného. Neboli schopní ani oni prekročiť svoj tieň. A mohli by. A Zachejov príbeh ukazuje, že on ten svoj tieň tiež by nemohol prekročiť keby. Zachejovi podľa 9. veršia vidí ten dáv len hriešného človeka. Stručne. To je zadokumentované. Evangelista však v rozprávaní pokračuje a dáva nahliadnúť hlbšie. Nielen na tie okolnosti, na reakcie ľudí, ale v tom krátkom príbehu tých 10 veršok až takým geniálnym spôsobom nám dáva nahliadnúť do vnútra Zachea. A tam vidíme túžbu, ak to tak môžeme nazvať. V 3. verši čítame, čo tam je napísané, že zatúžil vidieť Ježiša, kto je. Počul o ňom? Možno nevidel, ale chcel si vytvoriť o ňom svoj vlastný obraz. A z toho sa dá tiež odbočiť, že o ľuďoch môžeme počuť všeličo, ale je iné počuť niečo z druhej ruky, ako s ľuďmi rozprávať, ako s nimi chvíľku pobudnúť. Je pravda, napríklad aj Herodes chcel vidieť pána Ježiša Krista a mnoho ľudí chcelo vidieť pána Ježiša Krista, ako o tom napríklad tiež hovorí Lukáš, ale možno to bolo zo zvedavosti, kvôli popularite, ako keď príde nejaká celebrita niekde, že? Niekto je určitý úzky kruh, ktorý niekto niekoho uctieva, velebí, má na to svoje dôvody, je pre neho idolom a potom sú ľudia, ktorí sa tak vezú, prídu to skontrolovať, či to je naozaj hodné nasledovania. Herodes bol možno príkladom človeka, ktorý tiež chcel vidieť Ježiša Krista, ale skôr zo zvedavosti, dychtivosti kvôli senzáciám. Podľa všetkého ten príbeh celkom jasne hovorí o tom, že Zachejus hľadal niečo viac. Hľadal, v texte čítame, išlo mu o to, že kto je Ježiš. A ono to má svoju hĺbku. Kto si? Niekedy človek odžije vo vzťahu, v manželstve, v blízkosti rodiny dlhý čas a v skutočnosti sa celkom dobre poznať nemusíme. A život nám ukazuje, že dokonca ani sami seba ako si nepoznáme. Zachejus túži po poznaní, ale a to je kľúčové poznanie v jeho živote. To podstatné. Keby sme ani v živote poriadne nevedeli vyhodnotiť a 100% dať záruky za druhých ľudí, ani o sebe niečo, nejaký rezultát, nejaký prehlásiť niečo. Dôležité v živote možno je poznať, kto je Ježiš. Tak ako je dôležité, možno nie je to, čo si o nás myslia druhí ľudia. Možno nie je to najdôležitejšie, čo si myslíme sami o sebe, ale to podstatné je, čo si o nás myslí Pán Boh. Zachejus zatúžil vidieť Ježiša, kto je. Kto je ten Ježiš? Zachejus hľadal viac. Hľadal jeho identitu a spoznajú, keď sa jeho pohľady stretnú. A mne to pripomenulo mimochodom ešte takú jednu časť Biblie, ktorá s tým ako si možno nekorešponduje, ale ten pohľad do očí, aj keď tu v texte nie je napísané, istý človek za istých okolností, možno to je troška hádanka, za veľmi nemilých preň ho, áno, myslel som na Petra, ktorý keď zradil Ježiša Krista, vyšiel von, tak si ten obraz o Ježišovi Kristovi ešte doplnil. A toho viedlo k zlomu v živote, k zásadnému a dôležitému zlomu v živote. Nenávratne sa niekde posunul Peter v svojom živote. Ježiš poznáva, teda Zachejus poznáva Ježiša Krista v tomto príbehu, má príležitosť poznať a využívajú. Aj keď tá
tá cesta k tomu, čo sleduje, a možno ani celkom netuší, čo získa, tak je vlastne svojím spôsobom plná prekážok. Ľudské predsudky a neochota, to tam v tom oddieli písma nájdeme. A tu konca jeho nízka postava. Možno aj vek, možno tá dôstojnosť. Pretože v texte čítame, čo urobil. On tam kvaltoval, on predbehol ten dav. A možno aj tá úzkosť času. To presné načasovanie. Teraz sme pozerali nejaký film indický. A tie sú veľmi dlhé. A už nepamätám, tak, to je tá krátkodobá pamäť. A nejaký ten mal nejakú takú chorobu a chcel sa stretnúť s americkým prezidentom a nevyšlo mu to a nakoniec mu to vyšlo. To načasovanie je dôležité. To čítame v skutkoch 10. kapitole, že Pán Boh veci tak vie zrežírovať, že miesto, čas, ľudia, adresa, to načasovanie mohlo byť tiež prekážkou v ľudskej perspektíve. A tak si tak trocha predstavím Zachea, toho staršieho pána, ak bol nadsolný, tak už asi nemal 20 rokov. Ako uteká, ako na ten strom lezie, ako ho všetci vidia, ako sa prediera cez ten, dávte poznámky na pána čistého, ako sa tam šplohá hore a čaká. Trápne, úsmevné, ale Zacheus mi je sympatický, pretože ako som vravel, asi do dneska by sme rozprávali o nejakom pánovi, keby sme ho uvideli, keby sa k nám pridal na ten strom a liezol by s nami hore. A to by sme nikdy nezabudli. A on to sa to nerobí. Musí byť veľmi vážny dôvod. Zachej, alebo Zacheus sa nedá ale odradiť ťažkosťami a dáva sa viesť, neviem, čo to nazvať túžbou, ale v texte napísané túžil, niekde sa hnula nie voda rybníka, ale tie kruhy sa vytvorili na jeho srdci a tá túžba je tak naliehavá, ako som spomínal, že podniká prvý nečakaný krok. Napriek svojmu veku a postaveniu sa nehanbí vyliesť na strom. To je ten štvrtý verš v texte, keď sledujeme. Na terasu žiadneho domu nemohol vyliesť, pretože zrejme ho nikto do svojho domu nechcel pustiť, takéhoto hriešníka. Zacheus bol bohatý. Mal dobré postavenie, ale bol chudobný zároveň. Pretože vďaka jeho vízii sveta, jeho prioritám sa o niečo ochudobnil. Ako keby bol na lodi, všade je voda, ale ostáva smedný. Čo asi chýbalo Zacheovi, povedzte? Čo všetko mu mohlo chýbať? Čo všetko mal? To by sme mohli povedať. A niekedy ľudia si myslíme, že... A naozaj žijeme v takej dobe postavenie a kariéra. To sú všetko dôležité veci k prežitiu, podstatné a aj dobré. Ale niekedy na ten oltár žiaľ aj v jednom balíku prinášame možno, že nám budú chýbať iné veci. A myslím si, že Zacheus nemal priateľov. A možno to bol len úzky okruh mýtníku, ale skôr to boli pracovné vzťahy. Zacheus si zvolil strom a sa vybavil strom z raja. To bol poznania dobrého a zlého, ale v Zacheovom prípade to bol strom poznania tiež. Strom poznania v tomto prípade, poznania Mesiáša. Strom života pre neho. Udalosť spásy, ktorá na tej ceste 30-kilometrovej geograficky do toho Jeruzalema, kde to skončilo nakoniec na Golgote, sa začína uskutočovať celkom dole. Aj keď časovo príchod Ježiša Krista spása niekde je v tom horizonte a čakáme, ale príbeh nám okrem iného ukazuje, že v danom okamihu, na danom mieste v živote tohoto človeka sa uskutočňuje spása. Možno troška symbolicky tam dole. Už nižšie sa ísť, ako keby nedalo. A Ježiš práve tam ide. Keď život Zachea vrhá tiene na všetky strany, keď som bol chlapec, tak otec sledoval futbal, veľmi rád, a hovorí, ukazovali, pozri sa, keď svieti slnko, vrháš jeden tieň, ale keď je umelé osvetlenie, všimli ste si, že tieň vyzerá ináč?
štyri tienia. A ja som to ako chlapec nevedel pochopiť, prečo a tak ďalej. Napriek tým tieňom, keď sa s ním druhý porovnávali, keď sa on s druhými porovnával, možno v žiare reflektorov všetkých ľudí, ktorí na ňo svietili, nemal štyri tiene, ale množstvo tieňov. A tí ľudia mu to nezabudli pripomenúť. A Zachovius je úžasná postava. Je úžasný človek, plný povzbudenia. Napriek množstvu tieňov, z toho tieňa sa rozhodol jedného dňa vykročiť. Len taká otázka rečnícka. Vrháte aj vy nejaké tiene? Nie, to je odpoveď správna. Ďakujem. Dnes sme povzbudení. Tí, ktorí už na nejaký ten tieň vrháme. V texte čítame, že Pán Ježiš navracia tomuto človekovi dôstojnosť. Ježišové dnes, ktoré je adresované Zachejovi, dnes musím zostať v tvojom dome, nám možno pripomína príbeh z Golgotského kríža. Keď Lotrovi po svojej pravici povie, hovorím ti, dnes budeš so mnou v raji. Záchrana neznesie odklad. Mnohé veci znesú odklad. Ráno je múdrejšie večera. Zoraďujeme veci v živote podľa priority. A niekedy to je také zložité pomerne. Ale tento príbeh nás učí, že sú určité veci z perspektívy Pána Ježiša Krista, a hovorí, ja musím zostať v tvojom dome. A musím zostať kedy? To je tá chvíľa. A Zachov si možno mohol povedať, pane, nebudem ťa, však máš toho tu dosť, zajtra to poriešime, pozajtra, dohodneme sa na nejaký termín. Ale Zachovus je schopný z milosti Božej vyhodnotiť vážnosť situácie a keď Ježiš povie, že dnes musí zostať v jeho dome, Zachovus. A teraz som si ho predstavoval, ako to zvládol hore a ako rýchlo bol dole. Možno v strachu, či si to Ježiš nerozmyslí, či nespadne dole. Možno ľudia sa mu vysmievali, pretože text hovorí a súčasťou toho zrejme bola už tá kritika. Ľudia, keď videli ten dialog, veľmi stručne, ako zaznamenáva Lukáč, tak to začali čo? Komentovať. Záchrana neznesie odklad. Uskutočňuje sa dnes a Zachej s takou okamžitou poslušnosťou, tu čítame slovo Ježiša Krista aj s radosťou, ktorú tam môžeme vytušiť, zostupuje dole a radosť a poslušnosť je takým prejavom aj spásy. Že sa spása v živote človeka udiala. A ako som už spomenul v tom verši 7, ten dav na to Ježišové gesto reaguje zvláštnym spôsobom a poznamenáva vošiel k hriešnému človekovi. A ono to ani nie je ale namierené už na Zachea, ale dav na ten strom hanby posúva späť, ako keby Ježiša Krista z ich perspektívy. Oveľa viac reptanie povstáva teda kvôli Ježišovi Kristovi a nakoniec už predtým Pána Ježiša Krista vnímali ako priateľa mýtnikov a hriešnikov v Lukášovi 7. kapitole. A vtedy sa zdá, že to, čo sa udialo pred očami všetkých, tak Zachia nielenže nezabrzdí, ale rozhodne sa pre taký druhý rozhodujúci nečakaný krok. Tomu zástupu nevracia späť ten úder. Dokonca ono to vyzerá v tom texte, že ich úplne ignoruje. Že ten jeho pohľad, keď sa tam objaví Ježiš Kristus, tak to periférne videnie, čo ľudia a tak ďalej, už mu to je ukradnuté v tej chvíli.
keď zaregistruje Ježiša Krista na základe toho, čo, po čom srdci vtúžil, tak v tej chvíli ako keby vedel, že netreba brať ohľad na nikoho a na nič. Odpoveda na Ježišove gesto, ako ten, ktorý Ježišovi Kristovi spoznal tú správnu cestu, ak to tak môžeme povedať. Svoj záväzok potom čítame rozdať polovicu majetku chudobným a vrátiť bohatším spôsobom to, čo ukradol, ako to požaduje zákon, ukazuje na to, že došla, ako je tam napísané, spása skutočne do jeho domu. V 9. verši, v tom predposlednom, čítame, že dnes prišla spása do tohoto domu a napriek tomu, čo si o ňom mysleli druhí ľudia, pán Ježiš prehlási, že aj on patrí k Abrahámovmu semenu, k pokoleniu a teda k dedičom spásy. Je Abrahámovým synom a záverečná veta v 10. verši, syn človeka prišiel hľadať a zachrániť, čo sa stratilo, v 10. verši je kľúčom nielen k nášmu úrivku, rozjímaniu nad tým textom dnešným, ale svojím spôsobom k celému poslaniu Božieho syna na zemi. Ježiš prišiel zachrániť všetko to, čo sa stratilo. Všetkých tých, ktorí v svojom živote si uvedomujú, že vrhajú tiene. Celé písmo hovorí o Bohu, ktorý hľadá človeka, o stratenej ovci, ako to uvádzajú kapitoly potom predtým, o stratenej drachme, o stratenom synovi. Možno aj vaša postava je nízka. Možno aj vy, aj ja, a každý jeden z nás vrháme tie svoje tiene. A biblický príbeh zaznamenaný v Lukášovi 19. kapitole nám chce pripomenúť, že Ježiš okolo týchto ľudí prechádzal okolo množstva ľudí. Ale je zaujímavé, že vždy z toho davu je vybraný ako keby jeden človek. Všetci ho počujú, ale niektorí ho počujú a vidia ináč. Alebo chcú ho počuť a chcú ho vidieť ináč. A verme, že Ježiš sa prechádza v našom všednom živote, v našom zborovom spoločenstve, je tu a my ho nejak aj vnímame. Ten príbeh nám chce ukázať, že keď Ježiš ide okolo, tak ten objektív, tú optiku, je čas zaostriť. A vidieť Ježiša Krista ináč. Možno ako sme ho videli včera. Alebo opäť ho vidieť tak, ako sme ho videli včera dobrým spôsobom, opäť a znova a zás ho vidieť tak, ako ho vidieť treba. Za týchto okolností Ježiš chce zostúpiť, obrazne povedané, do tvojho a môjho domu, do tvojho a môjho srdca, prebývať tam. A text nás učí taktiež to, že nie je možné, aby to neprinášalo dôsledky do našich životov. Radosť zo spasenia, oslavu Božiu. A predpokladám, čo to text nehovorí, že všetci tí ľudia sa okrem toho, že sa pohoršovali, tak v tom dave sa možno našli ľudia, ktorí na oko, na vonok neboli až takí čistí a vnútri sa už dlhšie trápili, že sú si podobní Zachejovi. A tak možno, ďaká tomu, čo videli, a Biblia nám o tom hovorí a podáva svedectvo, že za Ježišom Kristom išiel zvláštny zástup ľudí. Že Ježiša Krista, alebo Ježiš Kristus priťahoval zvláštnu skupinu ľudí, ktorí boli natoľko čestní vo svojom vnútri sami k sebe, že si uvedomili, že všetko to, čo v živote získali, je v porovnaní s tým, čo Ježiš Kristus ponúka, je nič, je málo. A tu sa dá odbočiť možno aj k apoštolovi Pavlovi, o ktorom sme čítali nedávno, Saulovi, ktorý možno bol duchovne bohatý, ale bez Ježiša Krista svoju minulosť pokladal za smetie. Chcem vám popriať, aby aj vám, aj mne Pán Boh žehnal. Aby sme mali pohľad sústredený na tie tiene predovšetkým, aj na Krista, ktorý všetky tiene z našich životov môže odstrániť. Amen.